Som Helena Ježovitová, plastická chirurgička. Teraz akurát tento rok mám výročie. Pracujem už 20 rokov na estetickej chirurgii, a to na súkromných klinikách. Robila som na rôznych pracoviskách, vynikajúcich, až nakoniec som zakotvila tuná na pracovisku v Inštitúte estetickej medicíny a som veľmi spokojná. Inštitút estetickej medicíny má viacero pracovisk, ktoré sú už veľmi dobre zabehnuté. A ja mám svoju samostatnú kliniku plastickej chirurgie, ktorá je zameraná vlastne na všetky estetické operácie. Sú to operácie tváre a tela, sú to operácie v lokálnej anestézii, v celkovej anestézii. Samozrejme, máme aj špeciálne typy operácií, ktoré sa, dajme tomu, môžeme povedať, že málo kde na Slovensku sa na estetických chirurgiách robia. Avšak, čo je zaujímavé, že pri spolupráci so Zľava dňa, to musím povedať, počet mužov sa nám zvýšil. A takmer dobiehajú už ženy v počte. Takže to je zaujímavé. Čo sa týka augmentácií, čiže vlastne výplní prsníkov silikónovými implantátmi, urobíme asi do 120 ročne. Z toho možno odvodiť, že táto operácia je úspešná. Ženy sa jej prestávajú báť aj z toho dôvodu, že estetické kliniky, včetne našej samozrejme, sú vynikajúco vybavené po stránke priestorovej, že tá žena sa nemusí obávať, že príde do nemocničného prostredia, aj keď je to zdravotnícke zariadenie, ale je to zariadené tak, ako treba v dobrom hoteli. Klientela, ktorá prichádza na operáciu prst, to je najpestrejšia klientela vôbec. Jednak aj z hľadiska veku, to spektrum je obrovské. Začíname od 18-ky a končíme niekde nad 60-kou. Takže každý si vie predstaviť, že koľko typov, rôznych typov prs asi operujeme a vydávame. Mladé ženy väčšinou, najmä také, ktoré cvičia, tak prichádzajú s tými maličkými prsiami, ktoré popri krásne vypracovanej postave im vadia. Potom sú to ženy, ktoré dojčili. Samozrejme, veď, že k tomu, že sú tie prsia rôzne, tie postavy rôzne, hrudníky rôzne, tak aj výrobcovia prs prichádzajú s veľkou kreativitou. Tieto prsia sú rôznej kubatúry, rôznej veľkosti, rôzneho tvaru, rôznych profilov. Takže skoro každá jedna z našich klientok má svoje vlastné prsia, svoju vlastnú veľkosť, svoj vlastný tvar, ktoré sa presne hodia na jej postavu, na jej výšku, na jej objemy, obvody.